Viete, ako hospodári magistrát s vašimi peniazmi? Podľa týmu Bratislava je naše hlavné mesto v dobrej finančnej kondícii. Je to naozaj tak? Ani zďaleka. Bratislava je druhé najhoršie hospodáriace krajské mesto na Slovensku. Horší je už len Prešov. Takto jasne hovoria výsledky hodnotenia udržateľnosti hospodárenia magistrátu nezávislým inštitútom INECO. Lepšie hodnotenie ako magistrát má už aj väčšina bratislavských mestských častí. Napríklad taká Devinská Nová Ves, Lamač či Petržalka. Najväčším problémom Bratislavy sa ukazuje byť bilancia bežného účtu. Magistrát v ňom získal iba 2,7 bodu zo 6. Čo to v praxi znamená? Že magistrát míňa príliš veľa peňazí na seba a vlastnú prevádzku. Potom zostáva menej peňazí na opravy, úpravy, investície či rozvoj. No a potom, keď tieto peniaze chýbajú, ale treba ľuďom niečo marketingovo predať, čo urobí Matúš Valo? Zauveruje mesto. Takto sa Bratislava dlhodobo riadiť nedá. Mesto musí začať lepšie hospodáriť a vytvárať väčší priestor na investície a rozvoj. Volám sa František Tóth a kandidujem v komunálnych voľbách v strane Martina Winklera v strane Dunaj. Urobme Bratislavu lepšou. Spoločne.